Dobrý deň, Giron hydinárska farma, prosím. Dobrý deň, chcem sa opýtať ohľadom kurčat Kalimero. Pretože suseda ich chová a je s nimi veľmi spokojná, chceli by sme si ich aj my kúpiť. Chcem sa preto opýtať, či ich treba dopredu objednať, alebo či máte bežne v predajú a čo to vlastne je za kurence, čo od toho môžem očakávať. Takúto otázku a podobné nám zákazníci často kladú. Otázok ohľadom kurčiat Kalimero je veľmi veľa. Pokiaľ vás zaujímajú ďalšie informácie ohľadom týchto úžasných kurčiat, pozrite si našu www stránku giron.sk alebo sledujte tento film ďalej. Kalimero je naturálny prírodný produkt kurčiat určených výhradne na mäso. Kalimero dorastá do hmotnosti 4 až 5,5 kg vo veku 120 dní. Je možné ho odchovávať a jatočne využívať už v 60. dňoch svojho života, kedy dosahuje hmotnosť okolo 2,5 až 3 kg. Rastú o niečo pomalšie ako biele brojlerové priemyselné kurčatá, ale je to ich výhodou, pretože majú oveľa kvalitnejšie mäso, ktoré je vyzretejšie, teda ľahšie konzumovateľné a je chudšie. Tieto mäsá od týchto brojlerov obsahujú veľa vlákniny, čo je pre náš ľudský organizmus oveľa priateľnejšie ako mäso z bielých brojlerových kurčiat. Tieto sú veľmi nenáročné na odchov. Kalimero kurčatá sa dajú odchovávať krmnými zmesami zhruba do veku 5 týždňov. Potom je vhodné a možné prejsť na domáce krmivá, na domáce kukurice, pšenice, respektíve šroty z týchto obilovín. Kalimero kurčatá odporúčame všetkým, ktorí sa chcú zdravo stravovať. Hydinárska farma Giron ponúka okrem vodnej hydiny, moriek a perličiek hlavne sliepky a kurčatá na ďalší chov. Vo svojich veľkokapacitných liahňach liahne rôzne druhy kurčiat. Práve preto sme položili najčastejšie kladené otázky ohľadom najobľúbenejšieho druhu kurčiat Kalimero. Aké otázky teda kladú zákazníci najčastejšie hydinárskej farme Giron? Prečo ľuďom zachutili kurčatá Kalimero? Vraví sa, že Kalimerá sú dokonca až neobyčajné sliepky. Vraj o nich sníva takmer každý chovateľ. Tak prečo ľuďom zachutili Kalimerá? Keď sme prvýkrát pred niekoľkými rokmi dodali na slovenský trh kurčatá pod názvom Kalimero, mali sme obavy, nakoľko sa táto novinka na trhu uchytí. Naše prekvapenie je z roka na rok väčšie a väčšie. Ľudia stále majú väčší a väčší záujem o tieto neobyčajné a úžasné kurčatá. Ľuďom zachutili chovať kurčatá Kalimero, hlavne z tých dôvodov, že sa jedná o ťažké mäsové druhy kurčiat, ktorým hovoríme aj prírodné brojlerové kurčatá. Ľudia ich s obľubou chovajú na dvoroch, majú ich v záhradách, kde im vypásajú sady, kde im pod stromami konzumujú napadané ovocie, takže sú užitočné aj z tohto pohľadu. Niektorí chovatelia zistili, že sliepky z týchto kurčiat je možné nechať na ďalší chov, kde teda znášajú celkom pekné veľké vajíčka. Sú to kľudné sliepky, ktorých znáška dosahuje okolo 220 vajec ročne, čo na bežnú spotrebu domáceho chovateľa úplne postačuje. Kohúty sa vykrmia do jatočnej hmotnosti od 2,5 kg, ale samozrejme je možné ich porážať až pri hmotnosti 4-5 kg. Všetko to záleží na druhu a spôsobe krmenia, taktiež na kvalite krmiva, či sa používajú krmné zmesy alebo rôzne domáce druhy krmiv. Ľuďom zachutilo mäso z Kalimero preto, lebo je naturálne, je veľmi kvalitné, je doma vychované, to znamená, že chuťovo je veľmi vzdialené oproti brojlerovým kurčatám, ktoré sú chované vo veľkofarmách, kde sa predávajú následne v hypermarketoch, čo je chuť neporovnateľná s chuťou kurčata domáceho kurčata Kalimera. Dajú sa u vás zakúpiť jednodňové, prípadne viacdňové kuriatka Kalimero? Keďže máme vlastné liahne, predávame jednodňové kurčatá Kalimero, ako aj drobným chovateľom, takisto farmám alebo na ďalší predaj rôznym obchodníkom. Taktiež pre veľký záujem zákazníkov predávame a odchovávame na vlastnej farme aj trojtýždňové brojlerové kurčatá Kalimero, ktoré sú určené hlavne na drobnochovov, kde si chovatelia tieto veľmi obľúbili, nakoľko už nie sú tak náchylné na choroby
nie sú náchylné na zvýšenú potrebu opatrovania, na zvýšenú teplotu a na ďalšie veci, ktoré sú spojené s chovom jednodňových kuriatok. Ako najlepšie krmiť tieto kurčatá? Kurčatá Calimero môžeme krmiť niekoľkými spôsobmi. Záleží na tom, aký výsledný efekt chceme od týchto kurčiat. Pokiaľ chceme kurčatá vykrmiť čisto na mäso za niekoľko týždňov, to znamená, že 8 až 12 týždňov, odporúčame vykrmovať kurčatá klasickými krmnými zmesami určenými pre brojlery. To znamená do 2 týždňov krmnou zmesou BR1, následne krmnou zmesou BR2 a dokrmovať BR3 alebo krmnými zmesami z vlastnej produkcie, respektíve kukuričným šrotom. Pri tomto spôsobe krmenia kurčatá dosahujú veľmi rýchlo veľkú hmotnosť, kde za nejakých 60 dní dokážeme u týchto kurčiat dosiahnuť hmotnosť 2,5 až 3 kg. Jedná sa o tzv. Intenzívny výkrm. Kurčatá majú peknú žltú kožu, žlté beháky, to znamená, že pôsobia veľmi pekne. Druhým spôsobom, ktorým sa môžu kurčatá vykrmovať, je krmiť ich krmnými zmesami určenými pre ľahké kurčatá na znášku, to znamená tzv. Krmná zmes K, čo je zmes pre ľahké nosivé kurčatá. Zistili sme, že keď sa kurčatá krmia touto krmnou zmesou, rastú pomalšie, ale ich mäso je oveľa kvalitnejšie, nakoľko táto krmná zmes neobsahuje toľko tukov. Na koniec výkrmu je vhodné použiť buď domáce krmné zmesy, alebo kukuričný pšeničný šrot, ktorý je vhodné primiešavať aj počas celého odchovu do tejto krmnej zmesi K. Posledný spôsob, ktorý je možný používať u týchto kurčiat Calimero, je zo začiatku prvých 4-5 týždňov používať krmnú zmes BR1, 2 alebo Kčko a následne pokračovať postupným pridávaním domácich krmív, obvykle obilnín zošrotovaných a tak ďalej, kde vlastne kurčatá rastú pomalšie, majú oveľa vláknitejšie mäso, majú mäso, ktoré je v tmavšej farbe, je oveľa kvalitnejšie, je oveľa lepšie stráviteľnejšie. Výsledný efekt kurčiat je potom taký, že kurčatá sú viac na domácej strave, teda majú väčšie, dlhšie končatiny, majú menší prstný sval, ich mäso je ale vyzretejšie, kvalitnejšie a jednoznačne zdravšie. Máte v ponuke tiež násadové vajcia týchto kuriatok? Alebo zasielate aj násadové vajcia na dobierku? Nakoľko vlastníme vlastné rodičovské chovy kurčiat, ktoré nakupujeme priamo z Francúzska, produkujeme aj násadové vajcia, ktoré predávame u nás na farme, ale taktiež zasielame na dobierku zákazníkom. Je potrebné uviesť, že zasielať na dobierku je len na vlastnú zodpovednosť zákazníka, nakoľko nepreferujeme a veľmi neodporúčame tento spôsob. Je nutné dávať po vyliahnutí nejaké vitamínové prípravky alebo niečo na prevenciu? Je určite vhodné pridávať do krmných zmesí rôzne minerálne a vitamínové prípravky, nakoľko týmto zabezpečíme kurčatám oveľa lepšie životné podmienky, čo má za následok kvalitný výsledok. Tieto minerálne a vitamínové prípravky vám budú ponúknuté našimi odbornými predajcami priamo pri nákupe kurčiat. Vozíte tieto kuriatka po celom Slovensku alebo máte nejakých oblastných predajcov? Kurčatá rozvážame podľa objednávok a podľa množstva. Taktiež máme svojich predajcov, ktorí sa venujú predaju hydiny, taktiež predávajú našu hydinu v rámci celého Slovenska. U nás na farme je jednoznačne najideálnejšie zakúpiť si kurčatá, nakoľko ich máte priamo z liahne. Taktiež si môžete k nim zakúpiť rôzne druhy krmných zmesí, rôzne druhy vitamínov a minerálnych látok. Kurčatá máte balené originál do krabíc, ktoré dostávate zdarma. Taktiež máte odborný poradenský servis priamo pri predaji. Pokiaľ máte záujem nakupovať od našich predajcov, je to možné, samozrejme po objednávke priamo u nich. Pokiaľ máte záujem, aby sme vám kurčatá dodali a doviezli našimi klimatizovanými vozidlami, je to možné po vzájomnej dohode. Obvykle sa však musí jednať o tisícové množstvo. Najmenej akú veľkú plochu by mali mať kurčatá Calimero? Pokiaľ máme na mysli odchovnú plochu pre výkrm kurčiat Calimero, tak pri intenzívnom výkrme je minimálne potrebné, aby sme na 10 kusov kurčiat počítali 1 m štvorcový. Pokiaľ by sme mali na mysli odchovnú plochu pri extenzívnom spôsobe chovu, to znamená v domácich podmienkach aj s pastvou, je vhodná akákoľvek veľká plocha, ktorá je väčšia než pri intenzívnom výkrme kurčiat. Kedy mávate tieto kurčatá?
Je ich možné zakúpiť celoročne? Kurčatá liahneme od mesiaca február obvykle do mesiaca október. Záleží na tom, aké sú požiadavky zákazníkov. Najväčšia sezóna je jednoznačne v mesiacoch marec, apríl, máj a jún. V týchto mesiacoch okrem jednodňových kurčiat ponúkame aj 3-4 týždňové odchované kurčatá Calimero, ktoré taktiež ponúkame následne už v podstate celý rok až do septembra, niekedy októbra konkrétneho roka. Taktiež sa chceme spýtať, že o kurčatách Calimero píšete, že keď sa sliepky Calimero nechajú dlhšie žiť, začnú niesť vajíčka. Sú tieto vajíčka veľké a pekné, alebo sú skôr nejaké maličké? Je potrebné na začiatku tejto otázky povedať, že niektorí chovatelia si myslia, že kurčatá Calimero sa predávajú sexované, to znamená oddelené kuričky od kohútikov už pri vyliahnutí. Pravda je tá, že kurčatá Calimero sa predávajú nesexované, to znamená tak, ako príroda dala. Kurčatá, ako sa vyliahnú v pomere kohútikov a kuričiek, tak sa aj následne predávajú. Zákazník si zakúpi mix kurčiat, kuričiek, kohútikov, kde doma následne pri odchove vidí, koľko má kohútikov a koľko kuričiek. Čím ďalej, tým viacej zákazníkov si zvyklo odchovať kuričky na znášku a kohútikov použiť na jatočné účely. Pokiaľ sa kuričky nechajú na znášku, znášajú vajíčka okolo 220 kusov ročne, majú pekné veľké vajíčka, nakoľko sa jedná o veľkú sliepku, tak aj to vajíčko je následne veľké. Samozrejme, je potrebné počítať s tým, že sa jedná o veľké a ťažké sliepky, ktoré veľmi zle znášajú napríklad teplé letné dni a môže sa stať, že prichádza k úhynom z dôvodu toho, že tieto sliepky sú veľmi veľké. Záleží samozrejme na spôsobe výkrmu a odchovu týchto kurčiat. Pokiaľ tieto kuričky neprekrmujeme a dbáme na to, aby ich denná dávka krmiva nebola viac ako 15 dekov krmiva, budeme z nich mať sliepky, ktoré budú vo veľmi dobrej kondícii. Pokiaľ však im zabezpečíme dostatok krmiva, oni sú schopné nabrať na seba veľké množstvo tuku a pretučnejú a nebudú znášať vajíčka. Aký je rozdiel medzi Calimerom a Calimero Supermaster? V západných krajinách, hlavne v nemecky hovoriacich, je najväčším hitom Calimero Supermaster. Jedná sa o biele alebo málo hnedobiele sfarbenie kurčiat, ktoré je výhodnejšie chovať hlavne spôsobom intenzívnym. To znamená vykrmovať ho podobne ako klasického bieleho brojlera. Tento Calimero Supermaster rastie rýchlejšie ako klasický farebný druh Calimera, má podobné vlastnosti ako klasický biely brojler, avšak jeho mäso je vláknitejšie, čo zdedil po otcovi Calimera. Tieto kurčatá sú krásnej žltej farbe, sú pekne osvalené a pri intenzívnom výkrme je možné okolo 50 dní tieto kurčatá používať na porážku. Nejaký markantný rozdiel medzi farebnými brojlerovými kurčatami Calimero a týmto druhom brojlerových kurčiat Supermaster nie je badateľný, nakoľko sa jedná takmer o totožné druhy kurčiat. S tým, ako som spomínal, že najvhodnejšie do intenzívneho výkrmu krmnými zmesami je vhodnejší Calimero Supermaster. Samozrejme je možné ho taktiež chovať v extenzívnom odchove, to znamená na domácich krmivách, kde však nie je možné počítať s tým, že jeho osvalenosť bude tak veľká ako pri intenzívnom výkrme. Samozrejme, kvalita mäsa bude oveľa väčšia. Ak by som si ponechal na plemeno sliepku a kohúta Calimero, bude mať potomstvo kurčiat Calimero rovnaké vlastnosti? Kvokajú tieto sliepky vôbec? Keďže sa jedná o finálny hybrid kurčiat, je málo pravdepodobné, že ich potomstvo bude mať rovnaké kvalitné užitkové vlastnosti. Finálny hybrid znamená, že u nás predávané jednodňové a 3-4 týždňové kurčatá Calimero, ktoré pochádzajú z rodičovských kmeňov dovážaných z Francúzska, dosahujú ten najideálnejší vyšľachtený genetický materiál, ktorý je v tejto forme najúžitkovejší. To znamená, väčšiu úžitkovosť jeho ďalšou plemenitbou nie je možné získať. Sliepky Calimera kvokajú, samozrejme nie všetky, nakoľko je úmyselne potláčaný pud kvokavosti u týchto druhov. Ale nakoľko sa jedná o veľké sliepky, je pravdepodobné, že veľká časť z nich bude kvokať.
V čom sú Kalimera ešte také výhodné? Kurčatá Calimero sú vo svete veľmi vyhľadávanou záležitosťou. Najviac sú chované v krajinách ako je Francúzsko, Španielsko, Taliansko, bývalá Juhoslávia, dole potom smerom na Maďarsko. Tieto kurčatá sú chované hlavne z tých dôvodov, ako hovoria sami Francúzi, ktorých šlachtia, je to živý mraziak. Jedná sa o to, že kurčatá postupne dorastajú, nie je potrebné ich naraz všetky pozabíjať, ako klasických bielých brojlerov. To znamená, vy máte stále možnosť rozhodnúť sa, ktorý kus a kedy si zabijete sami pre seba, či pre rodinu, keď príde na návštevu, treba dcéra s deťmi, tak im pripravíte 5 alebo koľko uznáte kurčiat, ktoré sú práve dorastené, tieto im pripravíte a zas ďalšie o týždeň, o 2 dorastajú. Jedná sa o to, že dávajú vlastne chovateľovi voľnú možnosť kedykoľvek si koľko kusov potrebuje pozabíjať, použiť na jatočné účely. Nie je potrebné ich všetky naraz zabiť a všetky naraz podávať do mraziaku, čo je, si myslím, zbytočné pri tomto druhu kurčiat, ktoré sú odolné, veľmi dobre sa správajú v domácich podmienkach a ponúkajú túto možnosť. V čom sa líšia kurčatá Calimero od tých rýchlo výkrmových z obchodu? Jednoznačne je potrebné povedať, že kurčatá, ktoré bežne kúpite v predajni, v hypermarketoch, supermarketoch a podobne, sú kurčatá, ktoré sú vykrmené na rýchlo výkrmových krmných zmesiach, kde už za 35 až 40 dní dosahujú hmotnosť takú, ktorá je vám ponúkaná priamo na pulte. Nechcem sa zmieňovať o tom, čo krmné zmesi obsahujú. Každý normálne rozmýšľajúci človek vie posúdiť, prečo tak rýchlo tie kurčatá vyrástli, že asi to nebude prirodzenou stravou. Na rozdiel od toho kurčatá Calimero sa dajú chovať úplne iným spôsobom. Dajú sa chovať domácim spôsobom. Pochopiteľne nie je potrebné, aby si zákazník predstavil, že bude mať z neho také isté nafúknuté, baculaté kurča, ako v tom igelitovom sáčku v markete. Jednoznačne treba upozorniť na to, že pokiaľ chcete chovať tieto kurčatá bez krmných zmesí alebo s minimálnym podielom krmných zmesí, je potrebné im zabezpečiť dostatok bielkovín, aby sa im vytvárala svalová hmota. Pokiaľ nezabezpečíte dostatok bielkovín v krmnej zmesi, kurčatá budú pekné, zdravé, ale nebudú mať toľko svalstva. Prosím zákazníkov, aby neboli sklamaní, že kurčatá nebudú mať také zaoblené prsia, také krátke nožičky, také obrastené svalstvo na stehnách a podobne. Keďže vaše kurčatá behajú po záhrade, keďže vaše kurčatá dýchajú čerstvý vzduch a nie vzduch v halách, ktorý je plný čpavku, tieto kurčatá budú jednoznačne kvalitnejšie, zdravšie a chutnejšie doma na tanieri. Prosím, nezabúdajte na tento úžasný rozdiel a skúste si spomenúť, najmä vy starší, ako sa kurčatá chovali kedysi. Na jari sa kuriatka vyliahli, sliepočky sa nechali na znášku a kohútikové sa jedli obvykle o pol roka, na jeseň až v zime, kedy dosiahli nejakú rozumnú hmotnosť a tieto kurčatá, títo kohúti nemali také baculaté prsia nafúknuté od krmných zmesí, ale boli prirodzene chované, mali prirodzenú postavu. Toto vám ponúka kurča Calimero. Samozrejme, je možné ho chovať na krmných zmesiach intenzívnym výkrmom a bude sa veľmi podobať klasickému bielemu brojlerovi, ktorého si kúpite v hypermarkete. Bude sa len podobať, stále bude kvalitnejšie, nakoľko ho nebudete chovať 35 dní, ale minimálne 60 dní. Podľa francúzskej normy, tzv. Label Rouge, je minimálny čas odchovu týchto kurčiat Calimero 81 dní. Až po tejto dobe je možné kurča použiť na jatočné účely. Preto prosíme zvážte aj vy, za akú dobu vaše kurča začnete zabíjať a čo od neho chcete. Ak sú chovatelia z väčšej diaľky, čo odporúčate použiť na prevoz týchto kurčiat? Je pravdou, že k nám chodia zákazníci na nákupy z väčšej diaľky. Hlavne sa jedná o východné Slovensko, stredné Slovensko, ale taktiež veľa českých a moravských zákazníkov. Rovnako k nám chodia nakupovať Maďari, Poliaci. My odporúčame každému zákazníkovi, aby kurčatá, ktoré u nás zakúpi, zabalil do prepravného obalu, ktorý je prievzdušný, kde kurčatá nebudú počas cesty trpieť, budú môcť voľne dýchať a mať príjemné prostredie. Pre jednodňové kurčatá dodávame zdarma našim zákazníkom originál krabice vhodné a schválené na prepravu jednodňovej hydiny. Taktiež pre 3-4 týždňové kurčatá
máme pripravené prepravné obaly papierové, ktoré je možné si u nás zabezpečiť. Pochopiteľne najideálnejším spôsobom, ako prepravovať kurčatá, hlavne v staršom veku, sú plastové prepravné obaly. Tieto plastové prepravné obaly máme k dispozícii v našom obchodnom centre Dom Dielna Záhrada, kde si zákazník po vlastnom zvážení môže tieto zakúpiť a hydinu si odviesť v týchto prepravných obaloch, ktoré mu už zostanú navždy a bude ich môcť opakovane po dezinfekcii a umytí používať na nákup ďalšej hydiny. Aké podmienky musia byť splnené po donesení domov? Pokiaľ sa jedná o jednodňové brojlerové kurčatá Calimero, je potrebné, aby mali zabezpečenú dostatočnú teplotu, čo je v tomto prípade 32 až 33 stupňov Celzia, ktorá sa následne každý týždeň zhruba o 2 stupne znižuje. Taktiež je potrebné mať zabezpečené svetlo, aby tieto kurčatá videli na krmivo, na vodu, na priestor, ktorý je okolo nich. Na podstielku je vhodné použiť buď slamu, ideálne narezanú slamu, alebo suché hoblovance z prírodného dreva. Vodu je vhodné dávať do plastových napájačiek, ktoré je možné zakúpiť takisto ako aj krmítka v obchodnom centre Dom Dielna Záhrada priamo pri predaji kurčiat. Pokiaľ by sa jednalo o dovoz starších kurčiat, 3-4 týždňových, je potrebné im zabezpečiť taktiež teplotu, ktorú v tomto veku vyžadujú okolo 22-23 stupňov. Je potrebné, aby mali suchú podstielku a dostatok priestoru. V letných mesiacoch je možné už tieto kurčatá púšťať priamo von, záleží na tom, či je odchovný priestor zabezpečený proti chladu, proti prievanu, či má tienisté miesta, nakoľko trvalé slnko by im určite nerobilo dobre. Vyhrievanie zabezpečíme buď tepelnými žiarovkami, alebo iným zdrojom tepla. Je veľmi potrebné teplotu odchovného priestoru merať klasickým izbovým alebo vonkajším teplomerom vo výške hlavy kurčia. Chovatelia obvykle na toto často zabúdajú a stáva sa, že povedia, veď tam bolo dosť teplo, nám tam zima nebola. Ale človek pre svoju izbovú teplotu, ktorá je okolo 20-22 stupňov, nemôže hodnotiť teplotu, ktorú potrebuje kurča, ktorá je zhruba o 10 stupňov vyššia. Preto je veľmi dôležité merať teplotu v odchovnom priestore u kurčia. Taktiež je veľmi potrebné používať vhodné krmivá. Sú to krmivá, ktoré sú priamo vyrobené pre odchov kurčia. Taktiež vodu, ktorú dáme, by sme nemali podávať úplne studenú, ale ideálne je, pokiaľ sa podáva pri teplote okolo 15 stupňov, 20 stupňov a jedno je pridávaný vitamín vodorozpustný, ktorý vlastne naštartuje tieto kuriatka do ďalšieho chovu. Je potrebné kurčatá Calimero objednať? Kurčatá Calimero je veľmi vhodné si vopred objednať, no však stáva sa, že máme kurčatá navyše, no po telefonickej informácii je možné niekedy zakúpiť kurčatá Calimero aj mimo objednávky. V akých rôznych farbách môžu byť kurčatá Calimero? Kurčatá Calimero predávame obvykle v hnedej, susexovej, bielej a pásikavej či čiernej farbe peria. Taktiež sa vyskytujú aj holokrké druhy kurčiat Calimero, ktoré sú význačné svojou úžasnou chuťou mäsa, ktorú iné druhy nemajú. Vy si sami liahnete v Girone kurčatá Calimero? Áno, kurčatá Calimero sa liahnú výhradne v našich veľkokapacitných liahňach v hydinárskej farme Giron v Banke pri Piešťanoch. Oplatí sa teda chovať radšej biele priemyselné brojlery alebo Calimero? Je Calimero náročné na odchov? Na túto otázku by som si dovolil položiť otázku. Je lepšie voziť sa na Škodovke alebo na Mercedesi? Jednoznačne každý si musí určiť priority. Buď chce brojlera, ktorého rýchlo vykrmí, ale bude to brojler, alebo chce Calimera, ktorého pomalšie vykrmí, ale bude to Calimero, bude to kvalita. Calimero vôbec nie je náročné na odchov. Je to jednoduchší odchov ako u kurčiat brojlerov. Calimero rastie úžasne, bez problémov, sú to tvrdé, odolné druhy kurčiat. Aké krmivo dostávajú počas odchovu na vašej farme Calimera? Kurčatá Calimero odchovávame obvykle krmnými zmesami K alebo BR-kami. Podstatné je, že tieto krmivá pri nákupe kurčiat každý zákazník dostane v ponuke od našich odborných predajcov, pretože chceme,
aby ste pokračovali doma presne tými istými krmivami, akými sme chovali vaše kurčatá doteraz. A čo by ste ešte povedali na záver? Na záver by som chcel pripomenúť iba toto. Kurčatá Calimero sú kurčatá, po ktoré sa s istotou budete radi vracať opäť. Calimero sú ako vyšité na mieru pre každého chovateľa, ktorý chce jesť zdravo. Ľudia, ktorí chovali doteraz brojlery, prešli na kurčatá Calimero, nakoľko zistili ich neodškriepiteľnú kvalitu mäsa, ľahkosť odchovu, farebnosť na dvore a kurčatá Calimero dávajú voľnosť každému chovateľovi v tom, že nie je potrebné ich rovno porážať všetky naraz, ale postupne podľa potreby, podľa času máte kedykoľvek možnosť ich zabíjať, kedykoľvek, koľko chcete, koľko potrebujete. Veľa gazdiniek nám okomentovalo Calimerá, že tieto sliepky majú najradšej hlavne preto, že bývajú v podhorských oblastiach a jastrab im takto ťažkú veľkú sliepku veru neodnesie. Na záver by som povedal už len jednu vetu. Kurčatá Calimero sú moderné, zdravé a kvalitné, ľahko sa odchovávajúce kurčatá. Každý chovateľ sníva o týchto nových druhoch kurčiat. Každý, ktorý chce zdravo žiť so svojou rodinou, so svojimi blízkymi, ktorí budú konzumovať takto kvalitné mäso. Viac konkrétnych informácií nájdete aktuálne na webe giron.sk. Pokiaľ si chcete zadovážiť kvalitné a užitočné chovateľské potreby, kliknite na web eshop.giron.sk. Ak si myslíte, že aj niekto druhý by sa mohol potešiť, inšpirovať alebo mať úžitok z týchto informácií, prosím pošlite im odkaz na toto video.